Spoločnosť One Pharma vznikla, keď si to dobre pamätám, v období covidu. 2 týždne pred covidom. 2 týždne pred covidom, okej. Áno, to bol veľmi odvážny krok. Ja na to aj rád spomínam, lebo vtedy som si povedal, že čo nás nezabije, to nás posilní a že ak prežijeme fakt ten prvý rok, ktorý bol pre nás, dá sa povedať, že kľúčový a kritický, takže prežijeme všetko. Stojí za tým taký, my to voláme, že príbeh chorej manželky. A bola to práve Monika, manželka jedného z mojich spoločníkov, Tibora Lukáča, ktorá žiaľ ochorela na covid a mala taký dosť nepekný priebeh. A tým pádom Tibor rozmýšľal, že akým spôsobom jej pomôcť. To znamená, pozeral sa po odbornej literatúre a hľadal vyslovene, že zložky alebo komponenty, ktoré fungujú na vírusové ochorenia a obzvlášť už sú nejakým spôsobom trošku testované na ten COVID. A takto vyskladal nejaké monokomponenty. Monika sa z toho dostala a relatívne veľmi rýchlo a bez nejakých komplikácií, bez nejakých vedľajších účinkov a bez nejakých konsekvencií po tom ochorení. No a toto bol taký spúšťač pre nás, kedy Tibor, ktorý stojí vlastne za vývojom našich produktov ako odborný garant, povedal, že OK, tak keď takýto produkt tu nie je a tá komplexita tých komponentov dáva zmysel, tak poďme skúsiť takýto produkt spraviť. A tak vlastne vznikla naša prvotina, vznikol Covirin, ktorý dnes stále po v podstate 4 rokoch je najpredávanejším produktom a najobľúbenejším.